We outside, baby. Čakáme na Sama. Stáde príde. OK. Ozvem sa, keď príde. Dúfam, že bude čoskoro, lebo už ma nebaví čakať. Už je veľa hodín, je 46. Stojím tu už asi 10 minút. Let the výlet begin. Stavím sa, že bude na trojke. Sobie odkładać. A. To witaj tak. A tak to nie zatwór. Slovenské. Musíš nasledovať dál. Dám si tie tiesňové biele boty, len pre ten pocit, nech lietam ako motýl. Myslíš, že to berie Libri? Ostravo. Budú tu mať Red Bull, myslíš? Asi ne. Nie, na opačnú stranu, musíme ísť tam. Ja som električku v živote nešiel. Páne, kudy? Tak skočme cez toto. A inak tu ťa všade púšťajú ľudia. To není... Ja som skočil na ten obrubník a on bol ďalej. Takže na kraj. Revírané, to sú cyklisti a tam musíš chodiť po tomto. Jeden ma tu tak spíčoval minulé, že... Tam je Mukade. To je taký bar. Tak. Tunak som mal angličtinu vpravo. Tunak je rektorát. Sa musí chodiť tady to cesto. Tu je mapa. Tu sa zorientujeme. No to je ABC. Tam. Schody. Lebo tam to ukázalo doprava a my sme šli asi hore. Farba. Trošku fetu. A ideme do fajtu. A kúkam, aké osobné číslo. Furt na ňu pozerám, ona furt, vaše osobné číslo mi dajte. A ja kúkam, furt, neviem pochopiť. Prihláste na to a uvidíte. Kúkam, prihlásim sa tam. A vy ste sa prihlásili. Tak kúkam, ale ja som potreboval iba login. A kúkam na ňu, že ty koľko, ja som jebnutý. A ja som sa aj pýtal, že či potrebuje rodné číslo alebo čo. Tak som čurák, no. Nevadí, žijeme len raz. No, takéto stresy. Nepokakal si sa? Dúfam, že nie. Nič, tak ideme sa pozerať teda po kampuse. Asi je? Jo, aký dobrý deň, že idem sa vyspať ako kot. Tam mal takú pálenku. Ten tam, to už znáš. Tam si spal. No, ja chcem vidieť ten gól. Golf je niekde vzadu, za našim panelákom. Rovno za našim panelákom. A podľa mňa je vrtule. No. Pozri sa tam. Dobre. Poďme sa pozrieť na tých indiánov. Ideme fakt tam? No. Môžeme tam ísť? Hej. Kakany. Cítiš tú vôňu? Cítim vôňu lesa. Poďme spolu, napíme sa na zdravie. Jaký luxus. A teraz ideme prosiť do trepu. Tu vznikla tá hláška, neviem, kde bydlám. Tak let's go doľava. Tam už nebydláš. Tam už ne. Tam už nebydláme. Bohužiaľ, sme na pláne. No tam to už znáš. To vyzerá viac sketchy, no. To úplne sketchy. Tam sme pili víno. Tu sme boli? Hej, za...
Tak mi to aj tak dopadne, no. Že to je úplný trap house, ty koko. To my nemôžeme ísť, či? No ne, možno keď mu tam zabuchá, že kokot polícia, open up. Počkaj. My sme kokoti, ty si kokot. Že tam mali odbočiť. A možno by sa dalo prísť, nedá sa tam prejsť asi, ne. Počkaj, dá hore. No, schody. Schody sú tu od komunistov. To ani nevyzeráme, že by odtiaľto. Ale s kamerkou, vieš? Vyzeráme tak sketchy. Počkaj, máš aj sík? Mám. Vyber ho. Ty kákot. Tak. My sme odborníci. Dam, dam, tu. Krivo aj to. Počkaj, nie. Teraz tam pokročí, ty vlásne. Ty kokot. Ty fakt. To sú pekné vety, to budem čítať každé ráno. Jo, kde sú tam kamery. Tak tu ne. Ty môžem pozrieť video. Sú tu kamery, ty vlásne. Prečo? 600. Kokot, my máme 617, nie sedmičku. Tak. Môžeme schodiť. Hej. Ty kokot. Ako na tie stropčeky, na tie roviny. Tu sa stejne sa také skúče. Ja sa bojím. Čo to je, ako vyzerá tebe? Však to je dôchodcovský house. A to bolo. Poďme si zahrať na klavír, Max Payne Team. Ty kokot, jak sa mi chce srať. No, to je trošku lepšie. No, ako... A dobre. To pánovaky sú celé. Povedz loď. Loď. Do piči, choď. Prosím, sa komunizmu. 617. O nie. Počkaj, tu je. Tu je to. Dobre, ešte ideme, som rád. Poďme sa pozrieť do kuchynky, čo? Že by toto? Není kamera, len sa musíš dať. Hajsik. Ideme tam. Jasné, pozrieme, uvaríme, spečíme. To ten Indian, nie? Nie, on si to v izbe varil. Čo? Musím to asi podržať, že? Musíš asi z druhej strany. Asi to Tvoj robíte. Meri ho preč. Do you seriously have balls? Rape my... Prečo? Lebo to zamýva. Poďme to skúsiť. Tu sa dostaneš asi. Teba si tam mala nehať. Ja som ako čínsky turista. Na. Ja som sa sem, neletím. Počkaj, to nejde. To tam chodilo. Tým smerom. Mám 5G. 5G. Keby som to mal aj v ponožke. Tam som nabúral ten autobus. A som myslel, že Special Plans, tam bola taká križovatka úplne. Tam nebola kolobežka, tam nebolo nič dole. Najbližšia zastávka bola až tu hore, pri nemocnici. Tak som tam hodinu stál v zime, mraze, minus 15 či koľko bolo. Ešte taký slepec tam bol v tom autobuse a tiež proste ja neviem, čo sa s ním stalo. Oni nedali slamku, divaj. To ne. To odmietam tomu veriť. Hej, niečo horí, divaj. Povedz, čo si dal do malinovky.
Nič, práve že. Čistú vodu a chlápku má. si nedal. Jak cigoši. Není sranda kámo. A vy vravíš páli? Není sranda kámo, to je. Páli? Však ja zhorím, ty blázon. Au. Ja som sa skoro zavraždil.